nového videjka a tu budem dneska pušovať Gold s El Primom. Máme tu prvú hru Gang Rap a ja musím stále mať iba El Prima. Máme tu prvú hru a potom sa vám ozvem. Je to tu prvá výhra v tomto videjku a ideme na ďalšiu hru. Ďalšia hra je Bounty a ja zase budem musieť mať to El Prima. Zase sa vám po tejto hre ozvem, ako sme skončili. Vyhrali sme ďalšiu hru a za chvíľu budeme mať Silver 2. Ideme na ďalšiu hru. A to je Hot Zone. Ja si berem El Prima a môžeme ísť na to. Tak, proti nám je Fang, Penny a Pam. A s nami je Kid a Tick. Ja idem hore na Tickom, no tu je Penny. Poď, dám, bum. Poď. Áno, pekne. Tak, to si počkám. Bum. Skočíme no. Bum. Pekne. Nie, ona má toto. Ne. Dobre. Musím sa hýbovať. A tak toto máme. Bum. Len tam dole, ale to už máme. Rýchla hra za mňa. A je tu Silver 2. Bombuko. Ideme si otvoriť odmeny. Máme tu 5 gemov. Mytickú Stardropu. A v nej Gale! Áno, posledný epic brawler. Tu Ranked? Ne. Stoblingu. No, nevadí. Ale ideme. A tu je Crow a ja si ho kúpim. Tento skin som už dlho chcel a mám ho tu. Veľmi sa mi páči ten skin. Takže som rád, že som si kúpil a ideme na ďalšiu hru. A ďalšia hra je Knockout. No, El Primo bude ťažký na knockout, ale nejako to skúsime. A ozvem sa vám, ako sme skončili. Je to tam, vyhrali sme, ale prvý round sme prehrali, ale obidve ďalšie sme vyhrali. Ideme rovno na ďalšiu hru. Ďalšou hrou je Brawl Ball. Proti nás sú Kid, Shade a Squeak a s nami je Squeak a Mortis. Toto by sme mohli dať. Bum, pekne. Mám loptu. GG. Asi som mŕtvý. No nie som, okej. Bombuk. GG bro. Pekne, a daj ti gól. Jak ich zabili. Veď mali dať gól. Ach jaj, zase na mňa skočila tá kytka. GG. Ach jaj. Dobre, nevadí. Áno, 1 kill. 2 kill, nice. A teraz dopredu. Nie, Squeak, poď. Ne, skoro. A poďte na tú kytku. Dobre, pekne. No, daj. Tak to som dobre mysnul.
Yes, dobre, yes. 1-0 pre nás. Boom. Nemôžu. Dobre, ešte, že to mysnulo. Dám Mortisovi. A idem po Squeakovi. Bum. Tak, nice. Nevadí. El Primo! Jak to mysnula? Ale toto máme vyhraté, dúfam. Ale mali by sme mať toto vyhraté. Nie. Ale aj tak máme to vyhraté, kámo. Jasné, že to máme. Áno, vamos. Ďalšia hra, ďalšia výhra. Máme tu Silver 3. Za chvíľu to budeme mať. A ideme na ďalšiu hru a to je Heist. No a túto hru sme prehrali. GG, bro. GG. Prvá prehra v tomto videjku. Nevadí. Ideme na ďalšiu hru. A ďalšia hra je Gang Grab. Ach jaj, nevadí. Tak proti nám je Dynamite, Squeak, Lily a s nami je Mortis a Colt. Lily bude, ťažko ju zabiť. Ale mohli by sme, pekne Mortis. Skoro som zomrel. Nie, Poď. Áno, pekne. Zbieram gemiky. Nice. Nie. Ešte že? Poď, to musí mať pekne. Nedaj na Mike. Nerob mi. Nie. Tak, toto sme dobre. Viete čo som chcel povedať? A toto musíme zachrániť. Poď. Áno. A idem po Dynamikeovi. Dynamite. Skoro. Poď. Dobre. Áno, vyhrávame. Ale nie. Dobre. Nemôžeme zomrieť. Dobre, pekne. Poď. To musím mať ju. Nice, tak Mortis mal. Dobre, pekne. Vyhrali sme. To je najlepšie na tom. Ideme si prebrať odmenu. To je Legendary Stardrop. Čo si myslíte? Čo tam padne? Napíšte do komentárov. Ideme 3, 2, 1. Boom! No nic. Pokoskin. Ale ten bol pekný. Ten je pekný. Ideme si ho pozrieť. Kde mám Poka? Som slepý, či čo? Kde je Poko? Toto je Barley. A to je Poko. No, OK, je v pohode. Idem si zobrať rekord. To bol epic skin. OK. A ideme na ďalšiu hru. A tá je Hot Zone. OK. Ja si klasicky vyberem El Prima a potom sa vám ozvem, ako sme dopadli. No jasné, že sme to vyhrali. Nie s prehľadom, ale vyhrali sme. Čo je dôležité pre nás.
Za chvíľu máme gold, už len pár a posledná hra, toto a to je bounty. Ja si berem El Prima a s nami bude Dynamite, OK, a Piper. A proti nám bude Shelly, Dynamite a Squeak. Tak. Idem zobrať. Ne. OK. Dobre. To som, no. Ale ten Dynamite je dobrý, no, na túto mapu. Nemám čo teraz moc robiť. Len musím ako tam ísť k ním. Dobre, pekne. Pekne Dynamite. Ale hlavne nezomrieť. Vyhrávame 9-6. Poď, bum. Bum, pekne. A poď ešte Dynamite. Joj, to nemám. Nevadí, kámo, nevadí. Len hlavne nech Dynamite, kámo, nezomrie. Ale pekne Dynamite. Bro. Ale už len posledný kill. Kámo. Posledný kill. Pekne Dynamite. A my máme gold 1. Vamos. Equipneme si to a ideme urobiť opening s našimi odmenami, čo tu sme dostali. 5 gemov a ranked star drop. Čo nám tam padne? Stomblingov. OK. No nic. Dobre, nevadí. Ďakujem, že ste až sem dopozerali. Dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšom videjku. Tak čau!